Čo je to isopor a prečo sa používa v inžinierstve? Keď už hovoríme o inžinierstve, zamysleli ste sa niekedy nad tým, koľkokrát je polystyrén prítomný vo vašom každodennom živote? Či už ide o obal nového elektrospotrebiča, termobox, ktorý si beriete na pláž, alebo dokonca ako súčasť konštrukcie budovy, o ktorej by ste to ani netušili. Tento biely, ľahký materiál, ktorý sa zdá byť taký jednoduchý, je v skutočnosti nenápadným obrom v modernej inžinierskej praxi. Dnes odhalíme tajomstvá, ktoré sa skrývajú za polystyrénom, čo v skutočnosti je a čo je ešte dôležitejšie, prečo sa stal takým nepostrádateľným materiálom v toľkých oblastiach inžinierstva. Mnohí z nás poznajú polystyrén len podľa jeho vzhľadu. Tieto biele guľočky zlisované ľahko sa lámu a zanechávajú neporiadok všade naokolo. Ale pravda je taká, že polystyrén je omnoho viac než len tá tácka na udeniny zo supermarketu. Je to materiál s neuveriteľnými vlastnosťami, výsledok pokročilého materiálového inžinierstva, a práve preto je taký všestranný. Všeobecné vnímanie je, že ide o krehký a jednorázový materiál, ale inžinieri dokázali rozpoznať jeho skutočný potenciál. Ale čo vlastne je polystyrén? A je to naozaj jeho správny technický názov? No, polystyrén je v skutočnosti registrovaná značka jedného typu penového plastu v Brazílii. Technický názov, ktorý nájdete vo väčšine inžinierských projektov, je EPS, čo znamená expandovaný polystyrén. Predstavte si, že EPS je ako nafúknutý plast. Skladá sa približne z 98% vzduchu a len z 2% polystyrénu, ktorý je derivátom ropy. Práve táto nezvyčajná kombinácia mu dodáva jeho jedinečné vlastnosti. Aby sme pochopili, ako môže byť niečo tvorené prevažne vzduchom také užitočné, musíme pochopiť, ako sa vyrába. Proces výroby EPS je fascinujúci a relatívne jednoduchý, čo pomáha pochopiť jeho vlastnosti. Všetko sa začína malými perličkami polystyrénu, ktoré pripomínajú kryštáliky cukru. Tieto perličky obsahujú expanzné činidlo, zvyčajne pentán. Keď sa zahrejú vodnou parou, tieto perličky sa zväčšia a môžu zväčšiť svoj pôvodný objem až 50-násobne. Počas tohto procesu pentán vyparí a je nahradený vzduchom, ktorý zostáva uväznený v miliónoch uzavretých buniek v každej perličke. Tieto expandované perličky sa potom opäť zahrievajú parou a formujú sa do obrovských blokov alebo do špecifických tvarov. Preto je polystyrén taký ľahký, pretože je v podstate vzduch uzavretý v plastovej štruktúre. Táto štruktúra nám zasa prináša rôzne výhody. Poprvé, extrémna ľahkosť uľahčuje prepravu a inštaláciu, čím znižuje náklady na pracovnú silu a logistiku. Ale ak je takmer celý zo vzduchu, mal by byť krehký však? Nie celkom. Napriek ľahkosti mu uzavretá bunková štruktúra EPS dodáva prekvapivú odolnosť voči tlaku. Predstavte si tie malé bublinky. Správajú sa ako drobné tlmiče, ktoré efektívne rozkladajú záťaž. To je to, čo mu umožňuje byť použitý v konštrukčných aplikáciách, kde unesie váhu bez nadmernej deformácie. Ďalšou základnou vlastnosťou je jeho vynikajúca tepelná izolácia. Vzduch, keď je uväznený a nemôže cirkulovať, je veľmi zlý vodič tepla. Takto sa EPS stáva účinnou bariérou proti prenosu teploty, udržiava teplo aj chlad. Alebo v prípade budov zabraňuje tomu, aby sa vonkajšie teplo dostalo dnu, alebo aby vnútorné teplo uniklo von. Tá istá bunková štruktúra tiež prispieva k dobrému zvukovému izolovaniu pri určitých frekvenciách. Pomáha absorbovať zvuk a znižovať dozvuk. Aj keď to nie je jeho hlavné využitie na tento účel, teraz sa dostávame k jadru otázky. Prečo je polystyrén alebo EPS tak často používaný v inžinierstve? V stavebníctve sú jeho využitia rôznorodé a premyslené. Používa sa v stropných doskách, najmä v rebrách, kde sa dosky z EPS používajú ako výplň medzi betónovými rebrami. To výrazne znižuje vlastnú hmotnosť stropnej dosky, čo znamená menej betónu, menej ocele a v dôsledku toho ľahší a ekonomickejší základ pre stavbu. Okrem toho prispieva k tepelnej a zvukovej izolácii budovy, čím zlepšuje komfort prostredia
a znižuje spotrebu energie. Pri klimatizácii striech sa EPS používa v sendvičových strešných paneloch alebo ako izolačná vrstva, ktorá chráni konštrukciu pred tepelnými výkyvmi a predĺžuje jej životnosť. A vedeli ste, že môže byť dokonca súčasťou steny? Existujú systémy monolitických stien, kde sú panely z EPS pokryté maltou, čím sa vytvárajú ľahké konštrukcie. Použitie EPS v inžinierstve nie je obmedzené len na vertikálnu výstavbu, ale aj v geotechnike a infraštruktúrnych projektoch. Má prekvapivú úlohu. EPS sa používa ako ľahký násyp v situáciách, kde je základová pôda veľmi mäkká a neunesie hmotnosť bežného zemného násypu. Obrovské bloky EPS sa ukladajú na seba, aby vytvorili násypy pre cesty, železnice a nadjazdy, čím sa znižuje zaťaženie pôdy a zabraňuje sa nadmerným poklesom. Je obzvlášť užitočný v ílovitých a vlhkých pôdach, kde je únosnosť nízka. Predstavte si, že by ste nahradili tony zeminy materiálom, ktorý je takmer celý tvorený vzduchom. Táto aplikácia demonstruje robustnosť a všestrannosť EPS pri zložitých inžinierských výzvach, kde sa nízka hmotnosť stáva kľúčovým faktorom stability. Mimo stavebníctva zostáva EPS naďalej kľúčový. Jeho vlastnosti pohlcovania nárazov z neho robia ideálny materiál na balenie, ochranu elektroniky, skla a krehkých výrobkov. Uväznený vzduch pôsobí ako pružinový systém. Rozptyluje energiu nárazov a chráni obsah. Používa sa aj v termoboxoch na potraviny a lieky, kde udržiava obsah teplý alebo studený. Avšak napriek všetkým týmto výhodám čelí EPS aj výzvam. Najmä pokiaľ ide o jeho vplyv na životné prostredie, keďže je to derivát ropy a nie je biologicky rozložiteľný. Jeho nesprávna likvidácia je vážnym problémom. Mnohí sa však pýtajú, ale recyklácia, nebola by to riešenie? Áno, recyklácia je kľúčovou súčasťou riešenia. A technológie na to napredujú, premieňajú EPS na iné plastové výrobky alebo dokonca späť na surovinu. Ale uvedomelé používanie a hľadanie udržateľných alternatív sú v inžinierstve neustálou témou diskusie. Ak ste sa dostali až sem a páčilo sa vám video, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Ak ešte nie ste prihlásení, dajte like a aktivujte si zvonček s upozorneniami. A ak považujete náš obsah za zaujímavý, zvážte možnosť stať sa členom, aby ste nám pomohli pokračovať vo vytváraní obsahu na tejto platforme a boli spomenutí v našich videách. Ak sa chcete dozvedieť viac o kurzoch, ktoré odporúčame, naskenujte QR kód tu vedľa alebo kliknite na odkaz v popise videa. Aby ste mali prístup k rôznym príležitostiam, rozvíjať sa v rôznych zručnostiach, ktoré urobia rozdiel vo vašej kariére. A už ste si niekedy predstavovali všetky tieto využitia polystyrénu? Poznáte nejaký iný nezvyčajný spôsob, ako sa používa v inžinierstve? Nechajte mi to v komentároch, chcem to vedieť. Tu na boku máte dve zaujímavé možnosti videí, ktoré by ste si mali pozrieť, aby ste rozšírili svoje vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. A ak chcete prispieť, dajte nám like, prihláste sa na odber kanála, aktivujte zvonček a zvážte, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva, veľký pozdrav a vidíme sa v ďalšom videu.